Poznáš pojem bedrotting? Tento pojem sa spája s generáciou Z a znamená stav ležania celý deň v posteli, scrollovania na mobile a pritom si dávaš nejaké fajnové snacky. Aj takto môže vyzerať tvoj deň. Avšak, ak je takýchto dní v tvojom týždni priveľa, môžu prihoršiť tvojmu duševnému zdraviu. Ja ti ponúkam 3 tipy, čo robiť, aby tvoj deň stál za to. Prvým tipom je pohyb. Nemusíš to preháňať. Stačí obyčajná krátka prechádzka alebo tanec na tvoju obľúbenú pesničku. Druhým tipom je zmena prostredia. Zmeň miestnosť, v ktorej sa nachádzaš väčšinu času. Alebo chod na balkón, sadni si na schody pred dom, alebo len tak otvor okno a pozeraj sa na svet okolo seba. Čítanie dobrej knihy ti môže pomôcť prejsť do inej reality alebo prejsť na iné myšlienky. Nezabúdaj, bedrotting môže byť formou odpočinku, ale aj znakom duševného nepokoja.